Pripravená je ďalšia presilovka. Dobrý deň. Ak sa chcete zapojiť do našej súťaže, stačí, ak zavoláte na číslo 0988 600 700 a správne zodpoviete otázku, ktorá je pre vás pripravená. Samozrejme, všetky sa budú týkať hokeja. Hneď prvá otázka sa bude týkať... Ostrelil Jarko Immonen v 26. minúte zápasu. Vy ste vyhrali 33 eur. Majte sa pekne. Druhá otázka bude pre nášho ďalšieho súťažiaceho. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Poprosím vás vaše krstné meno. Miro. Miro. Takže ideme sa pozrieť na tú druhú otázku. Povedz, majte sa ešte pekne, užite si výhru. Ďalšia otázka sa bude týkať Ondřeja Pavelca, českého brankára. Máme ďalšieho súťažiaceho na telefonickej linke. Dobrý deň. Komu? Tu je Stanislava. Stanislava. Takže ideme na tú tretiu otázku. S Lotyšskom jeden v zápase s Fínskom a nad Dánmi vyhrali čosi 6-0 a vy získavate 33 eur. Pekný deň ešte. 0988 600 700 je telefónne číslo do našej súťaže. Ešte stále máme nejaký limit na to, aby ste sa dovolali. V prípade, že budete volať do našej súťaže a náhodou sa nedovoláte priamo do štúdia na hru, ste automaticky zaradení do hry o 333 eur, čo je hlavná cena a tu získa jeden jediný z vás po 15. máji, to znamená po finále majstrovstiev sveta. 0988 600 700 na tomto telefónnom čísle sa vás opýtame ďalšiu otázku, ktorá sa bude týkať českého tímu. Mali by sme mať niekoho ďalšieho na linke. Dobrý deň. Dobrý deň, Peter pri telefóne. Peter, tak ideme teda na štvrtú otázku v poradí. Na ktorom... No a Česi sú na štvrtom mieste, 33 eur je vašich. Majte sa pekne. Tak, posledná otázka, ktorá bude v dnešnej súťaži, myslím, že by sme ju mali ešte určite stihnúť. Aký zápas sa v tejto chvíli hrá v Košiciach? Je to naozaj jednoduchá otázka, takže 0988 600 700. Ako počujete, telefonické linky sú ešte stále voľné. Môžete volať a taky, za takúto jednoduchú otázku môžete vyhrať 33 eur. 0988 600 700. Poďme sa aj pozrieť na túto, na túto otázku. Majte sa. Milí diváci, naša súťaž sa blíži ku koncu. Vy budete môcť opäť súťažiť, a to 45 minút, približne 45 minút pred našim zápasom s Čechmi. Pekný deň.